Týmto nominujem Čeká, že by vypil lišok 3 či koľko, 2 deci piva. 2 deci piva. Toto je pojebaná žiadna súťaž, ale treba. Napísa. Čaute, ja som Čeko, toto sú 3 triky za štvrť piva. Ako prvý trik pôjdem frontside no comply, ako druhý trik pôjdem no comply 3-6 shove-it, respektíve no comply impossible. A ako tretí trik pôjdem no comply B-spin heel flip. Ako prvý trik, no comply. Platí. A last trik. Koľko už mi dochádzal hlas? Yeah!